Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Dobrý deň, dneska máme 19.2.2022. A tu sú chlapci mladí. Chlapci, áno, ktorí nás podporujú. Povedzte, na čo ste sem prišli, však vy ste mladí chlapci. Boli Marcelovi Ďurechovi. Marcel Ďurech tu je aj dneska. Jurečkovi? Ďurech, Marcel Ďurech. Ďurech. To doje. Taký debilko. Si dievča alebo chlapec, lebo neni vidieť náušnice. 47. pohlavie. Martulku tu máš. Videl si ju? Minule sa... Aj minule sa rozohnila extrémne na to, že si sa so mnou fotil. Na čo keď? A to je ako, že ona bude rozkazovať. Ona bude rozkazovať, či sa mám s niekým fotiť, alebo nemám. To kam sme došli? To kam sme došli? Ona si myslí, že ty nevieš, kto som a čo som spravil, ale však ty vieš veľmi dobre, že sobík je nevinné zvieratko, čo by nikomu neublížil bezdôvodne. Veru. Tak to mi ukázala. Igorko, veľa šťastia, veľa lásky. A nech sa ti splní, čo si želáš. Ďakujem pekne. A čo si, čo si? Môžem povedať aj ja svoj návod? Áno. Ja som narodiny nemal. Nemal? Niektorí izoláti si tam dajú iné narodiny. A keby si si všimla aj rok narodenia, tam bol 2001. Ja si nepozerala. 2001, ty máš 21 rokov len. A ty nahrávaš? Áno. Čo? A dokonca nie som ani najebaný. Není si najebkaný? Nie, dneska nie. Pravde. Tu je najväčšia. Ikona vesmíru. Jurečka je stálica. Má síce výkyvy ako každý človek, nehanbí sa za ne, ale je stabilný. Čo vám poviem? Toto je zrnko a zo zrnka potom vyrastie krásny kvet. Alebo more má jednu kvapku a z miliónov kvapiek vznikne ďalšie a krásne more. Nazvali sme to Medzinárodný tribunál. Jozef Klány, magister práv, prehovorí k vám, je nepodplatiteľný. Existuje nejaký právny dôvod covidizmu? Nie. Som rád, že sme na tomto mieste. Toto je podstata, prečo sme otroci, lebo sme nuly, nič neznamenáme. Ja osobne som očakával, že tu bude dnes viacej bezdomovcov. Exekujú nás, stražia, pravíme poriadok aj s degenerovanou mládežou. Upozorňujem všetkých narušiteľov, nezastavia nás. Kľudne prídite vyskúšať aj vitamínové doplnky, nech sa páči. Psychologicky si to uvedomme, že žiaden živočích tvor si nedá za vodcu nejakého degeneráta. Akých máme my alfa samcov, oni nám hovoria dezoláti, ja ich z tých liberálov nazývam dekadenti. Poslanec Žiak, ktorý inteligenčne aj morálne je kdesi na dne. Prečo by nás mal Putin napadnúť? Kvôli tomu, že máme brinzové halušky, môj kolega, pán Klány, ktorý dokonca aj hladovku vytvoril si. Tú odvahu musíme mať aj my. Dobre? Áno. Čaputka k lopate! Čaputka k lopate! Agenti zamreže! Agenti zamreže! Mladí ešte nevedia asi, o čom toto je. Je tu mladý hokejista. Možno to bude druhý Šatán. Takže tešíme sa. Šajbu, šajbu, šajbu. Dneska ste mohli sedieť doma a pozerať zápas medzi Slovenskom a Fínskom, Slovenskom a Švédskom. Priatelia, tento zápas sa možno ani nemá uskutočniť. My sme si mysleli, že Čaputová podá na ústavný súd to, aby sa zápas s Spojenými štátmi americkými anuloval. Zmluva so Spojenými štátmi americkými nemajú problém bez súhlasu slovenských občanov to podpísať. Ľudia s tým nesúhlasia. Vidia to aj v prieskumoch verejnej mienky, pričom tie prieskumy sú samotne skorumpované. Sme dezoláti. Len si predstavte, ako mi je smutno. Je prezidentka Slovenskej republiky demokratická? Nie! Tak. Fajči ako komín, pije ako dúha a oblieka sa ako Čaputová. Stretávajte sa pravidelne. 20, 30, 10, 5. Choďte von.
Je to Martin. Bez Martina. Martin bol ako to semienko. Dosáhli ste takového bodu uviedomení a intuitívneho rozvoje, že na vás žiadne mainstreamové lži a masáže už neplatí. Abych vám pomohol společnými silami sjednotit Evropu a potom i celý svět. Naštěstí se lidé po celém světě probouzí a jakmile se probudí, už nikdy nespí. Jakmile bude zlo poraženo, budeme mít poprvé v historii lidstva možnost společně vybudovat svět bez válek, vlád, harmonii a jednotě. Svět tak nádherný, že by nám ho mohli závidět princové a princezny z pohárek. Hello! Zdravím aj tých mladých, čo si tu ukazujú. Takže Slovensko sa Slovensko sa prebúdza a dúfam, že naši dostanú aspoň nejaké víťazstvo dosiahnu. Možno pozerajú na nás a ťukajú si na čelo. Vyhlasovanie do mikrofónu, alebo čo to je, do tejto búdy, do tejto debni. Občan, pridaj sa! Občan prosil o milodary. Žiadny občan nemôže byť na kolenách, nemôže byť na ulici. Rúška dole, hlavy hore! Dole rúška, hore hlavu! Hole, hole. Zuzka, brúška. Sme tu, aby sme ho vyslyšali. Za všetko môžu politické bandy. A ďalej. Posledné zvonenie, Čaputka. Pojdeš do náha. Zračenie. No, Bohu. Áno. I ružová šunka. Nemusím byť gynekologom, aby som nepoznal Ciganíkovú, Remišovú, Nikolsonovú, Čaputovú, Puškárovú, Hanzelovú, Generátor. Hamba, hamba! Keď majú naše malé deti rúška na tvári, znamená to, že nesmú hovoriť. Dali nám náhubky, aby sme sa cítili ako opice. Je to vymyslený počítačový vírus. Prekonal som obojstranný zápal pľúc. To je pani Alenka z Martina. Igor, čo by si povedal? To je katastrofa. Čo sa deje? Dobre, vy ste za čo ste. Neverte preto médiá. Dneska sa nevykrikuje? Musím sa aj šetriť. No však to, však máte slabé srdce. No ale to mi srdco povzbudzuje, keď ty... No pozor, to mi kardiolog nesúhlasil. Ne? Čo by si nám povedal naživo? Hore je Boh, stvoriteľ, hej tam je hore veľká kopula, ktorou sa nejde preraziť. No? Vatikán podvodnícky, Washington DC, Biden, to sú všetko figurky, herci. To sú komedianti. Ukrajina, čo si myslíš o Ukrajine? Je to štát? No není, však oni oficiálne neboli uznaní OSN, hranice, nič nebolo. Všetko to na internete, ktorý si to predsa môže zistiť. Ukrajinské médiá majú zakázané informovať o tom, že sú vlastne Ruská federácia. Dúfam, že vyhráme, máme na to. Áno. A... Neplatiť elektriku, neplatiť vodovody, dane, nič všetko, oni nemajú na to nárok. Majú čipy, môžu sa smiať koľko chcú. Čipy majú. Sú programovaní, pretože hydroxid grafénu funguje na 26 GHz, je to dokázané. Morgelóny, všetko tam je. Kebile, a vieš, kto za tým stojí? Jezuiti, krčmery. Čaputové nech mi dole, vláda celá, nedala amnestiu. Ale ako sa hovorí, na každého raz príde? Mraz, príde, aj mraz. Pamätaj živý na rok 44., keď odhodlaní na smrť povstali proti fašistickej smrti synovia, verní a... Hruďov zaštítili mať. To vroneli to už v zbore. Ktoré rozžal na obzore Stalingrad. Takže uvedomte si, že naši psi. A ja, že som pokud. V parlamente.